AC Trenčín, ktorý skončil domáce víťazstvo 1-0. Vítam medzi nami trénerov a hosti. Dobrý večer, prajem ešte raz. Odohrali sme za sebou nešťastný zápas, ale čo sa týka hlavne prvého počasu, tam som nebol absolútne spokojný, pretože s tou túžbou, v ktorou sme sem prišli, tak to oprchal. Hneď prvým úvodným výzdom rozhodcu. Chýbala nám naozaj väčšia túžba, povica o ten výsledok. Prvý počas hlavne nebolo tam odhodlanie také, aké by som si predstavoval. Po prestriedaní druhý počas už to malo lepšie parametre a sami sme videli, že to nebolo o fyzičke, pretože posledných 15-20 minút sme už super zatlačili, ale tým, že sme urazili šťastie, no hlavne prvý polčas, tak v druhom polčase pri tých šanciach sa od nás odvratila. Nie som spokojný s určitými hráčmi, ktorí nastúpili do zápasu, pretože tie úlohy, ktoré sme si dávali, tak absolútne nesplnili a naražam na pána Kesela, pretože najrychlejší hráč ligy, šprinter, keď nešprintuje, tak je to potom problém. Čo sa týka výsledku, pre nás samozrejme prehra, ktorú nemáme radi, ale za dnešný výkon ja si myslím, že ani sme si nezaslúžili zvíťaziť. Ďakujem pekne. Myslím, da je zápas bio s našej strane takticky jako dobro odigrano od mojich dečky. Myslím, že dnešný zápas bol veľmi dobre odohratý z našej strany takticky, z čoho týka taktiky? Videli smo i prije tih zapasa i znamo Trenčin da ima jako kvalitetne igrače, da su jako brzi, da jako dobar osjećaj imaju za prostor gdje uvijek ulaze. Vedeli smo že Trenčin ima veľmi, veľmi dobrih igrača, veľmi rihlih, ktorí výborne nabijaju do voljnih priestorov. I mislim da smo to preko dugog vremena u zapasu to dobro zatvarali, dečki su se pomagali jedno drugom i to je i psihološki jako teško kad permanentno moraš zatvarati prostore. Mislim že smo ti protestori, ktorí boli nebezpečni, ktorí su nebezpečni su prvi hrači, mislim že smo ih počas dosť dlhej doby v zápase veľmi dobre zatvorili. Je to dosť náročné na psychiku stále sa presúvať a byť takticky stále ostražitý. Ali isto smo znali, govorili smo baš u polčasu, u polovremenu, da doće jedna kontra situacija gdje moramo biti kludni da, i dati taj gol koji bi nas doveo na pobjedničku cestu. A govorili smo se cez polčas, že musimo zostati kludni, že príde jedna situacija z kontry, ktorú musimo vyriešiti s hladnou hlavou a sme veľmi radi, že taká situácia prišla. I sasvim normalno, kad se igra proti takvog jednog mustva, da treba malo i sreće da se taki zapas pobjedi. Mislim, bile su dvije situacije gdje su čiste šanse za Trenčin, ali danas smo zaslužili imati tu sreću i čestitam dečkima na jednom stvarno dobrom zapasu, a Trenčinu želim za dalju sezonu puno uspjeha. Samozrejme, s takým mužstvom, ako je Trenčín, musíte mať aj trošku šťastie. Sme veľmi radi, že toto šťastie sme dneska mali. Samozrejme, Trenčín gratulujem svojim chlapcom ešte raz víťazstvu a Trenčínu prajem všetko dobre v ďalšom zostupu sezóny. Ja som sa pán trénera z Čerovo pýtal, či bude vyhodzovať nejaký dôsledky z tých neodkeslaných výkonov, ktorý je rád. Bude dôležité, aby sme si to rozobrali a našli príčinu tých výkonov, ktoré hráči dotyční odvedli v tom zápase. Takže je to naša vnútorná vec a tým, že o 3 dní hráme ďalší zápas, tak potrebujeme byť aj my v tomto rýchli, aby sme to mohli odstraniť. Dokonca zostáva ešte 6 kôl, takže stále je o čo hrať. A pokiaľ chceme pomýšľať na najvyššie mety, čo chceme, tak potrebujeme nie eliminovať, ale odstraniť tieto veci z našej hry. Ešte si spomínal, že si počas nejakých dohovorkáčom zvýšený hlas. Zrejme asi ešte aj po zápase bude nejaká tá debata hlúcejšia. Teraz po zápase už nevyrieším nič.
pokiaľ tréner môže niečo urobiť cez polčas, tam ešte zareagovať buď zvýšeným hlasom alebo nejakým pohovorom, kde hovorí v pozície možného nejakého učiteľa alebo samozrejme teda trénera. Ale po zápase už nevrátime teraz nič cez polčas, ešte dá sa s tým niečo robiť. Preto cez polčas to bolo, nabedal som hráčov samozrejme k väčšej aktivite, k väčšej ponukovej činnosti, aby sa pokúšali samozrejme viacej ísť do zakončenia. Ale dneska, ako som povedal, nebolo nám naozaj súdené zvíťaziť.